sa, že je všetko, ako má byť. Čo bolo inšpiráciou pri tvorbe tohto albumu? Tak ja samotný život si myslím, že je toho toľko, čo sa dá inšpirovať. A keďže o vzťahoch, tak všetko to beží, čo sa deje tu aj medzi ľuďmi v tomto podniku a medzi nami osobne, našimi partnerkami a tak ďalej. Tak posledný vyšiel v roku 2010 a to je 7 rokov a my sme možno trošku ešte dospeli a sme takí trošku vážnejší, ako hovorím, s úsmevom na perách, trošku múdrejší, starší, máme trošku iný životný rytmus a to sa tam určite objavilo a odrazilo na tom albume. A prečo ste sa rozhodli nahrávať tento album v českom štúdiu? O to, ako keby, o to ani nejde, že je to štúdio české, ale že je dobré, že je veľmi kvalitné a nahrávalo tam veľa legend českých a aj zahraničných a to nás tak lákalo, že ísť niekam do priestoru, kde je to dobré hra, kde je dobré vybavenie a šikovní ľudia. Tak celé nahrávanie v tých Čechách bolo zábavné samé o sebe. Nič by som asi z toho nevydvihol, lebo možno by to bolo úplne nevhodné. A nechceme sa prezrádzať, takže bolo to naozaj veľce kultivované nahrávanie, ktoré trvalo 32 dní v Čechách, plus minus 2 roky na Slovensku. A je z toho tento produkt, ktorý je krásny. A čo je dobré, že pri počúvaní hudby cítite papier, ako pri knižke. Voní to naozaj potom papieri. Ale zajtra krstíme ako keby ešte aj tak verejne nejakou autogramiádou a akustickým koncertom malým v Bratislave. A turnek albumu mi malo byť Nekryv apríli. Ja už som druhý krát krstný otec, oni už mali už prvé dieťa, toto je veľa detí a jedným som aj ja krstný otec. Neviem, čo to pre mňa znamená, že keď to bude neúspešné, či to ja zaplatím, uvidíme. Ale ja si myslím, že nie, lebo je to typická bratislavská kapela, ktorá vydržala spolu, to sa málo ktoré kapele bratislavské podarí. Títo chlapi to vydržali a sú hlbokí, hlbší, krajší si dokonca povedal, že tie pesničky sú lepšie a lepšie. A toto je na tom, to je zmysel toho. Prvýkrát krstnou mamou, aký to je pocit? Je to super pocit. Som rada, že si ma zavolali a som rada, že som mohla stať vedľa tých ľudí, vedľa ktorých som stála, takže som si to užila veľmi. Ako sa cítite ako obľúbený dvojnásobný krstný otec? No je to taký zvláštny pocit, lebo neviem, či sa mi niekedy v živote ešte podarí dvakrát čo si pokrstiť. Ale zatiaľ si tak akože užívam si to tú chvíľu krstného otca. Som tu na pódiu s chalanmi, držím v rukách toto, čiže tak ako naplno.